pripravený, Ujo? Áno, hej. Stačí, stačí. Pozor, pozor. Yes! Yes! Babičo? Jupi, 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 bambíny, a vy organizujete maškarný bál? A tebe vôbec nevadí, že na teba čakám doma? Ale my tu máme finále grande šipkového turnaja. V deň nášho výročia? Ale Vincenzo, veď ty si nepovedal, že vy máte výročie. Aké výročie? Ja tak to nevieš. Čak, ale my sme vám ho chceli len trošku tak nažhaviť a potom by išiel domov. Ale ty sa do toho nestaraj. Takže ty potrebuješ nažhaviť. Kamilka, ty sa netešíš? Som šťastím celá bez seba. No to vidím. Pavol, ja romantiku od teba nežiadam už dávno. Ale prosila som ťa, aby si vyniesol tento bordel. No veď, dobre, veď, ja by som ho aj však len pokoj, pokoj, pokoj. Smeti nie sú zajac, tie by mi neutekli. Ale tu nejde iba o smeti. A o čo ide, veď? Ty si povedala, že už v živote odo mňa nič nečakáš. Pálo, dohodli sme sa, že dnes vyniesieš smeti. Vymeníš žiarovku v kúpeľni, umieš auto, vyberieš veci z čistiarne, zaplatíš všetky účty, konečne si založíš životnú poistku. Tak ja neviem, je toho tak veľa, čo od teba žiadam? Zadrž! Zatrž! Ale ja za to nemôžem. To Paolo. Aký Paolo? A kto ma vyzval na šípkový turnaj? A kto začal všetkým objednávať rundy? Ty míňaš peniaze, ktoré som ti dala, aby si zaplatil naše účty? Ale tak to neboli tie, to boli iné. Ja. Počkaj, ty máš rezervný fond? Koľko? Koľko ešte máme? Už len 500. 500? No tak toto je koniec, vážený. Áno. Áno, pohár mojej trpezlivosti pretiekol. Aj mojej. A keď ste takí frajeri, tak si vystačte sami. Denisa! Belissima! Ja som už chcel ísť dávno domov. To Paolo! Ale Vincenzo, aký Paolo? Aspoň teraz buď chlap. Toto je kolektívna vina. Naozaj, kde mám ten pohár? Rokom už a sme už od Evy. Vieme hrať, co zijajú. Kam čert nesmie, tam vždy pošle nás dve rád. Občas máme čudné nálady, úlety aj super nápady, dámske jazdy strieda vojný pád. Priateľky dve dvomi delia, kudobu aj majestát, a všetko spoločné je, kým nezjaví sa chlad. Priateľky dve dvomi delia, aj z účty zisková stáť, až kým o jedného muža nezačnú stáť. Čo sa plížiš ako ružový panter? Šššš, Kamilka možno spí a tým pádom zajtra nebude taká nabrúsená. Teraz ty buď chlap. Neboj sa, budem. To ako som tu dobre? Dobre, dobre, až taký opitý nie si. Aha. No a akože čo toto má znamenať? No akože nič, tam nech sa páči, chod si za Vincenzom. Tam vám bude určite spolu lepšie. No prepáč, ale my nie sme teplí. No ale napriek tomu vyzerá to tak, že spolu ste radšej ako s nami. Tak, nech sa páči. No tak počkaj, počkaj, počkaj. A v čom pôjdem zajtra oblečený do školy? Ha! A sme doma. Práve, že nie sme. Denisa nie je doma. Však bodaj by bola, keď je u Kamily. Tie dve sa rozhodli pre vzájomné spolužitie. Ke? Čo ke? Nezdrychmem u teba. Paolo, a ty náhodou nevieš, aké máme s Denisou výročie? Ale to sa pýtaš toho pravého. Ja neviem ani, kedy mám ja narodeniny. Tak to ma čaká inferno. Však uvidíme, kto bez koho dlhšie vydrží. Ha! Ja im dám, tak im treba. Áno.
Nevďačníci, nevďačný, rozumieš? Človek kvôli ním nežere, presne, cvičí. Na kozmetiku minie Majland, oni si to vôbec nevšimnú. Ja tu dennodenne varím, periem, žehlím, nakupujem. To je koniec. Ale ja za ním nepôjdem prvá, neboj sa. A on sa doplazí, môj zlatý. Ja poznám jeho apetít. A ja, Palov, dlhšie ako jeden deň o chlebe a vode nevydrží. Aha, ale ja som nemyslela taký apetít. Ale nemáš pravdu v tom, že keď sa Palovi minú ponožky a košele, tak je tu jak na koni. No ale toto je výborné, že za tebou chlap dobehne kvôli sexu a za mnou kvôli čistým ponožkám. Super. Ale kámčino, tak ja som to takto nemyslela. Počúvaj, teraz je podstatné, aby sme držali spolu a aby sme to vydržali bez nich. Áno, áno. Teraz ide o to, kto z koho. Z denu zajme to vo štvrtok o 10. Dobre, moja? Tak čau, čau, teším sa, papa. Viktor, ty kde toľko trčíš, čo? Však o chvíľku príde Puškárová. Zrušiu? Ty si sa zbláznil? Ty ju obháňaš 3 mesiace a ja mám zrušiť? Presne tak, kašľam na ňu. Čo sa deje? Ja zomieram. Onedlho zomrem. Viki, no ty neafektuj, prosím ťa, čo je? Čo, máš horúčku? Nemáš horúčku. Nechytaj, ty... prepotíš. Ja fakt zomrem, Aneta. Prestaň, prosím ťa. Som mladý. No si? Som krásny. Najkrajší. A teraz musím zomrieť. Ale Viki, prečo by som mal prestať? Ja zomrem. Ale... Čo? Vieš čo, mne teraz napadlo, že čo keby sme z toho spravili taký marketingový ťah, si to predstav. Predstav si všade tie billboardy. Ja ho ako keby vidím, predstav si ten billboard, teraz ty si tam na fotke a do toho, že posledné kreácie zomierajúceho kaderníka. Ty, to by bolo jaké. Toto je aké trapné. Čo? Ja normálne zomieram a ty si robíš srandu. Prosím ťa, prestaň. Tu máš snár. Kontroluj to, čo budem hovoriť. To ako si prišiel na to, že zomieraš, čo? Mal som sen. Normálne, že živý. Počuj, ja normálne nesnívam, chápeš? A teraz som normálne ležal a spal, akože klasika, vieš? A sníval som. Teraz akože zrazu vidím samého seba. Sem ti mi sadol, že havran čierny. A na druhé pleco, že holubica biela. Rozumieš? Normálne. A všade okolo kosa, snežilo, mrholilo, boli krúpy, bol sneh všade, dážď padal, no proste všeličo. Pozri toho havrana, prosím ťa, pozri. Havran. Vidieť ho, nemilá událosť. Presne. Slyšet ho, neštestí přináší, kolem domu letící, úmrtí smrt konec. To. A to ešte nie je všetko, zlatino. Predstav si, že zrazu ten havran dal tomu holubovi, tej holubici, znamená, že pusu. Pusu. Havran dáva pusu holub. A také tu není, Vikinko. A to ešte nie je všetko, zlatino. Teraz zrazu strih. Bože, ako mám peknú tú pleť, že? Krásnu. A v tom sne držím starožitné zrkadlo. No. Pozriem do ňoho a že same vrásky. Čože? Fuj, ty kokos, to čo je za sen? Prestaň, Viki, už. No, ale to ešte nie je všetko. Pozri sa. Vidíš to? To je jazva. Aj tu som nadobudol v tom sne. Ale no... Viki, no prosím ťa, však tú jazvu si už dávno predtým mal. Ja som ju nemal. Ale mal. Nemal. Mal. Ty neafektuj. No, ale to ešte nie je všetko, zlatino. Ja som vstal, normálne som sa prebral z toho sna, všade mokro, vieš, celé čelo mokré, chytil som úterák, utieram sa, idem, pozriem z okna von. Búrka, krúpy padajú, dáždie, snežilo, aj u vás. No aj u nás to bolo jasné. No, vidíš? Toto sú jasné symboly smrti. Ja zomrem. Nemal by si si spísať zoznam veci, že ktoré si ešte nestihol? Aha. Myslíš? A, čo je? Ty si preplakal celú noc? Paolo, ja stále rozmýšľam, aké anniversário to máme s Denisou. Ale Vincenzo, pravdepodobne žiadne. To je len taký ženský trik, aby si jej stále kupoval nejaké veci ako taký idiot. Aj tak ju milujem. Chýba mi. Ježiši Kriste, toto si nikdy nesmieš priznať. Kde je tvoja hrdosť? Kašlem na hrdosť. Ale prosím, to je ty nejaká handra? Zapamätaj si.
základné heslo je vždy vydržať, vydržať. Ja to nevydržím. Bez nej som úplne hotový. Idem to dať do poriadku. Všetko oľutujem. Opováž sa. Jedným vrzom si z teba urobí rohošku. Ty nechápeš, že teraz je to kto z koho? Neboj sa. Neboj sa. My bez bab vydržíme. Vydržíme. Nevieš, kde mám čisté trenky? Ja ich mám. Dobre. Zoberiem si tvoje. Sme vybrakovaní, Paolo. Neboj, Vincu, ja keď pôjdem zo školy, urobím nákup a urobíme si uňoňuňo večer. Babi budú kukať. No, čistejšie porožky nemáš? Ahoj. Ahoj. Čo, ťažká noc? Ešte ani vo sne by mi nenapadlo, že baba môže takto chrápať. Ja chrápem, Kamila, neexistuje. Strašne. To sa mi ešte nestalo pri žiadnom chlapovi. Víš čo, tak si daj do uši štuple. Žiadne štuple, moja zlatá, idem domov. Už ani jednu noc tu nebudem. Idem za môjim sladkým talianským milencom. Ty si sa zbláznila? Povedali sme, že vydržať. Tak drž. Čaute, babi. No. Ahoj. Čo, máte nejakú babskú žúrku? No, vyzerá to tak. Čo, niečo sa stalo? Ale chceli sme našich chlapov trošku vytrestať, tak sme ich načas vysťahovali ku mne do bytu. Mm-hmm. A to myslíte, že to je tá správna forma trestu pre hen tých dvoch? Čo sa ti na tom nezdá? Že podľa mňa budú celkom radi, keď sa vás dvoch na chvíľku zbavia. No, určite. To sa uvidí. Viete čo, balím sa a padám. A kam? K frajerke. A mimochodom, nechcel by som tu zostať, keď na vás prídu vedľajšie príznaky. Aké vedľajšie príznaky? No, z nedostatku mužskej spoločnosti. Mladý, si nejaký moc múdry. Naozaj nechceš ukončiť tú agóniu. Ale v žiadnom prípade, Denisa, povedali sme, že to musíme vydržať. No, hlavne s nervami. No, kto ma teraz odvezie do práce? No, na mňa sa nepozeraj. Po tom prúsere s tou odťahovkou mi už Vinči v živote nepožičia auto. Dobré ránko, pani suseda. Dobré ránko. Tak ako sme sa vyspinkali? Ako nikdy predtým. To rád počujem. A viete, že aj ja, mladá pani? No, tak viete, kedysi som spávala veľmi dobre. Mm-hmm. Ale potom som dala druhú šancu jednému chlapovi a odtedy to išlo so mnou dolu vodu. Áno. No ale nehovorte, sviniar jeden. A čože, aj vás mlátil? No to nie. No. Ale pri takom chlapovi človek nikdy nevie. Mm-hmm. Pozrite, jeden deň je preč a ja sa cítim ako znovu zrodená. Áno, áno, pani suseda, ja som si dokonca všimol, že vy priam kvitnete. No. Mm-hmm. Takže, pani suseda, musíte si uvedomiť, že aj tá najkrajšia ružička jedného dňa zvedne. Aj košielka sa pokrčí, ponožtičky zašpinia, dielko prepotí. Niet na starostlivú ženskú ruku. A vy, pani suseda, ste už počuli také slovíčko, že najatá upratovačka? Jaj. Tak za to nás všetky ženy považujete, za upratovačky, čo? Ale, pani suseda, žiadna upratovačka sa nevyrovná milej, príjemnej a láskavej partnerke. No vidíte, za to vaše funkcie sú plne nahraditeľné. A ktože vás dnes odvezie do práce, pani suseda? Čaute, môžem? Čo je? Dávaj pozor. Čo by bolo? Zomieram, nie? A idem si po denníček, kde mám napísané všetky svoje celoživotné túžby a sny. No zbohom. No tvoje celoživotné túžby, však ja ti poviem. Vždy si chcel dostať do postele každého, kto nenosí sukňu. Ty necitlivý tupon, ty by si čo robil, keby ti zostávalo už len pár dní života, čo? Nekomentujem. Kamčatka, inak obidvoch vás zajtra pozývam na taký rozlúčkový večerok so mnou do pizzerie, okej? Okay? Viktora, kam ideš? Akože kam? Tam, kam musíme ísť všetci. Na záchod?
Marka, tak ktorý dáme, ha? Trblietavý. Trblietavý, dobre. Viki, no ty si tu, ty si normálny. Ťa hľadala Puškárová, ona vybehla von ako taká fúria. No a čo? Akože no a čo, veď ťa pohovára, kade sa len dá. Ja mám Anaconda celkom iné priority, vieš? Tak ktorý? Tento čierny, alebo tento skoro čierny? Ale Viktor, teba ešte stále drží ten sen. Havra nepustí. Takže, dovidopo. No tak ktorý, tak povedz mi už, no. A čo to máš zo sekáča, alebo odkiaľ? Ty si aká komerčná. To mám z extravagantného butiku, kde majú takéto veci. A ja som si to nechával na extra príležitosť. Len som netušil, že tou extra príležitosťou bude práve, že moja smrť. No. No, viete, on je inak úplne normálny. Čo to je? Zápisníček, v ktorom mám napísané všetky moje nesplnené a splnené sny. Prečítam ti. No. Poprvé. Ostrihať Eltona Johna. Čo sa stalo? Nestihol som to, pretože už mu vypadali vlasy, nosí parochňu. Po druhé, že... No, povečerať s Georgeom Mikeom. Nestihol som to. Vieš, čo je jediné šťastie, že ja som stihol minulý rok ten koncert Darny Rollinsovej. To je super. A ešte... No, že vraj... Raňajky, že s Ricky Martinom v tráve v medickej záhrade. Nestihol som to samozrejme. Môj sen od 16 bolo, aby som mohol štipnúť do zadku Robbieho Williams. Ani toto som nestihol. Nič som nestihol. Vicky, počúva, ty si nikdy nechcel skúsiť taký heterosexuálny sex, ha? No prepáč, pokiaľ viem, aj ty to vieš, že som bol ženatý, tak nevyrývaj. Sorry, sorry. No tak mi povedz, že čo chceš stihnúť, kým zomreš, ha? Haló? Stredisko adrenalinových športov? Dobrý. Dobrý. Dobre, prepojte ma. Prosím vás, on je chorý? Dobrý deň, ja by som si chcel skočiť bungee jumping, keby to šlo. Jaj, máte staré lana. Viete čo, to vôbec nevadí, pretože na mňa sú nové lana Škoda. Mám otázku. Dokedy teraz mieniš takto fare šoperu? Štrajkovať? Ritka, ne, odkaž šéfovi, že nemám náladu. Však ale on je tu. Dobrý postreh. Odkaž a nerieš. Šéfova vám odkazuje, že vraj akože fakt dneska nemá náladu. Bene, ako chce. Odkaž, signore, že treba objednať tovar. Vraj treba objednať tovar. Ritka, nech si ho vážený Capo di Mafioso objedná sám, keď je taký frajer. Vraj ste totálny mafián a že si to máte objednať sám. Dona Arrogante nech si láskavo uvedomí, kto je. Lebo ju to môže výjsť draho. Tak vy si akože vraj o sebe moc myslíte. Ritka. A že... Odkáž šéfovi, že bezo mňa sa môže strčiť. Vraj sa môžete strčiť. Viete kam. Bezo mňa je zero. Zero! Našťastie sú aj iné možnosti. Povedal, že... Ticho! Ritka. Choď kúpiť nejaké špagety, ravioli, tagliatelle, penne a inú taliansku háveť. Prosím vás pekne, nehovorte mi Ritka, dobre? A ako? Ritisko? Takže sú aj iné možnosti. Ale ja som to tak nemyslel, Bella. Nie. Čaute. Ahoj. Môžem? Mhm. To čo robíš toto? Takže čo robím, jem. Smrť má aj svoje výhody. Aspoň sa konečne raz v živote normálne najem. Aká smrť, ale Vicky, nežer. Pozri sa, ako vyzeráš. No a čo, je mi to jedno, aj tak zomrem, tak čo? Ke? Čo, ke. Celý život som si proste otrhal od huby. Konečne si to raz za život normálne užijem. Cože? Čože? Dobre počuješ, ja zomieram. Som deadman, som kaput, som muerto, čo len chceš. Vicky, čo sa ti stalo? Ty máš depku? Dendulina, musím ti povedať, že ja som ťa fakt ľúbil.
Čauko. Ja neviem, či bol úplne ako opitý, alebo či ušiel z nejakého blázinca. Vinči, čo keď hovoril pravdu? Ale prosím ťa, snáď by si ho nebrala vážne. Nie, o smrti sa nežartuje. Čo napríklad, keď mňa zajtra zrazí auto? No tak ty nežartuj, to by som sa úplne zbláznil ja. No vidíš, tak by sme tak asi mali žiť, že ako keby ten nasledujúci deň mal byť ten posledný. Kára mia, hovoríš mi úplne z duše. No vidíš tak. Tak prečo sa tak stále hádame? Ja som bez teba celý bez seba. Ako si mi mohol povedať, že sú aj iné možnosti? Lebo som mato, palco, kretino, idiota. A kvôli čemu sme sa mi vlastne pohádali? No to všetko ten nemožný Paolo s Kamilou. Áno, oni nás proti sebe štvú. Oni sú na vine, lenže ja teraz pred Paolom nemôžem povoliť. No ani ja pred Kamilou. A ja mám nápad, ako Paola vyštveme z tvojho bytu. Áno, dolezie ešte dnes za Kamilou. Ty prímo, Lančo. Ty ono konspiracione. Počúvaj môj plán. Daj. Vincenzo, ty nesi normálny. Toto som ja v živote nerobil. Premiéra grande. Ty si sa načisto pomiatol. Musíš podstúpiť sacrificio, Paolo. Nech mám byť nevidia, že nie sme ľudopy. Že máme tip-top apartamento. No, tak dobre, nech sa páči. Šup, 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 šup. To je tvoja úloha. Chyť sa toho. Ale... Nech vidia, že to bez nich zvládame. A? Prečo ja? Pretože ja varím, Paolo. No, tak toto je ale hovacky jednoduché variť, keď ty máš pizzerii kuchára. A hlavne ešte, keď aj sem domov dotrepeš večer nejaké obsknuté zvyšky pice. Nefrfli. Zabezpečujem jedlo pre domácnosť. Si? Tak čo? Prego. Toto som používal celý život vždy iba pri jedinej činnosti. Nová doba. Bambíny sú v lufte, musíme si poradiť. Že môj to... Ak sa ti to nepáči, tak šup do jamy levovej ku Kamile. Daj. Bože, ťaháš mi chlpy. No vidíš. Aspoň vidíš, čo musia naše ragáce podstúpiť pri depilácii. Bože môj. Dávaj pozor, aby ti vlasy nepadali na podlahu. A ideme na to. Gruntuj, Paolo, gruntuj. Hlavne tam ten flak, vidíš ho? No poďme. Raz, dva. Raz, dva, ty si učiteľ telocviku. Nejdeš to, z čoho je tento flak? Čo ste tu robili? Musím pomáhať. Pre Boha. A prečo som ja toto doteraz nevedel a dozviem sa to až teraz, keď zomieram, čo? Vincenzo, ty si jeden strašne sexy chlap. Ke? No, keby som sa nebal toho, že Denisa mi vyškriabe oči, tak ja by som to normálne s tebou skúsil. Paolo, ja viem. Ty si myslíš, že ja ťa nemám rád, že ťa neznášam, ale nie je to tak. Paolo, ty si jeden strašne inteligentný muž. Paolo, ty si chlap s veľkým ch. Ty kokos. Ona si fakt umiera. Som doma. Oh, to MHD ma zabije. Preboha, to čo sa stalo? Čo nás vykradli? Prečo? No čo si tu robila? No nič. No nič by bolo lepšie. Mám debku, vtedy neupratujem. Ale, no čo si tu mala? Olejové hody? Makaj, makaj dolu z tej pohovky a poďme upratovať. Hovorím ti, že mám debku.
Podľa toho, ako vyzerá tvoj byt, máš depku stále. Vieš čo? Myslela som si, že Paľo je najhorší prípad na svete. Ale mýlila som sa. Ale, ale, gruntujeme, pán sused? Áno, gruntujeme. Presne ako vy, mladá pani. Ty, Paľo, môžem si ťa odfotiť? Keby som to poslala do Guinnessovej knihy, tak trhnem rekord. A čo? Deniska ti nepomáha? Á, myslela som si, že horšieho spolubývajúceho ako si ty už nemôžem nafasovať. No, tak mne to hovor. Čo ten Kápo so mnou predvádza, tak to je hotová katastrofa. Kamila, ja som sa v živote takto nenatrel. Aspoň vidíš, aké to je. A on sa ešte k tomu všetkému aj normálne vyhráža. Ako skutočný mafián. On je nejaký čudný. Ty vieš aj Denisa? Normálne ju nespoznávam. Dnes som mala zbytú hotovú Hirošimu. Mne sa toto nepozdáva. Daj ty pozor, Kamila. Že sa títo dvaja na nás dohodli. Myslíš? Myslím. Tak to musíme zistiť. Musíme. A vraj bez čmuch. Paolo, neposedávaj. Ešte treba vyžehliť, oprať záclony, zavariť marhule, utrieť prach. Zadrž! Mussolini stačil. Ale, ale, čo je, Paolo? Vzdávaš sa? Nikdy. Ale po tejto diktatúre si zaslúžim dobre vychladené pivo. Ale... Kamila si odbehla na nákup. Chvála Bohu. Pôjdu, kedy už budeme spolu? Ja tu už ďalšiu noc nevydržím. Teraz nesmieme povoliť, kára mia. Paolo to už dlhšie nevydrží. Ja. Lenže ani ja. No, ani ja. Počkaj, počkaj. Ale ani Kamila. Ja ju dnes dorazím, to bude posledná kvapka. Oni sa normálne k sebe doplazia. Denisa? Áno, áno. Tak predstav si. A čo? Ten obchod bol normálne zavretý. Mňa asi porazí. Normálne, moje nervy, tak no. To je... Ale, ale... Romeo nám chce zdrhnúť. Vy fakt nie ste normálni. Neodchádzajte, ešte nie je koniec. Sme už od Evy, vieme hrať, co zijajú smery. Kam čert nesmie, tam vždy pošle nás dverá. Občas máme čudné nálady, úlety aj super nápady. Dámske jazdy strieda vojný pád. Priateľky dve dvomi delia, údobu aj zisková stáť, až kým o jedného muža nezačnú stáť. A Micha Mia, nevieš, aké máme s Denisou výročie? Vincenzo, tak si spomen, kedy si jej prvýkrát povedal Ti amo bellissima. Čo ja viem? Včera to boli presne 3 mesiace. Denisa, všetko najlepšie k nášmu výročiu. Ti amo. Vinci, ty si si spomenul. No. Amore mio. Budem s tebou oslavovať všetko možné, bellissima. Len mi prosím ťa spíš nejaký zoznam. Vážený, takto. V
všetko je zle, všetko je to inak. No pobyde som si lahol, zaspal som, sníval sa mi ďalší sen. A ten havran z toho prvého sna, znamená, že odletel a tá holubica mi sadla na hlavu. Hej, ale to tá holubica na hlave označkovala? Áno. Podľa snára je to znamenie, je to koniec starého a začiatok nového. Teda, pred vami stojí nový, pozitívny Viktor. No.